Tu ešte, hej. Ľudia, inak, ak by ste chceli, to mi kľudne môžete dať follow. Budem veľmi rada. Budú vám chodiť notifikácie, kedy streamujem. Ja nechápem tiež proste. Ale čo už. Odpovedal som, ďakujem krásne. Ľudia, nesrte ma s tým, keď píšete mi tu thank you so much. Mám hovoriť thank you so much, budete spokojní, keď budem hovoriť thank you so much, fakt už mi to nepíšte miliónkrát. Nechej, Katinku, nechej. OK. Ďakujem krásne za ružičku. How old are you? 18. Ale ako môže takto vyzerať? Ďakujem. Ak to je myslené v dobrom, tak ďakujem. Ahoj, ahojte. You look 19. I'm 18. So... Zdravím, zdravím. Ahoj, ahojte. Toto tu sa mi nelúbi, blok. Emoji. Thank you so much. Alebo mám hovoriť thank you so much. Ďakujem krásne za ružičky. Ahoj. Ako sa dneska máš? Mám sa dobre, ďakujem za opýtanie. Ďakujem. Thank you. Dobre, budem hovoriť thank you, aby ste boli spokojní. Lebo keď hovorím thank you, tak ste dotknutí, že hovorím thank you, ale neviem, ako to nejak hovoriť. Ďakujem krásne. Nie, však jasné, však ja si to robím srandu. Lebo akože mi napísali dva ľudia, že thank you, ale tak nie, príde mi to divné, keď poviem thank you. Takže maďarsky povedz. Počkej, köszönöm budem hovoriť. No vidíte, hneď lepšie. Ďakujem Adilka za tento úžasný nápad. Počkajte, čítam. Are you model? Yes, I am. Áno, som veriaca. Ďakujem krásne za ružičku, ďakujem. Povedz tak medzi F a to thank you so much. Tak to hovorím. What languages do you speak? I can speak English. Then I can speak a little bit of German, but like a little bit. And then I want to learn Spanish. And I can speak Hungary, guys. No, it's a joke. Deutsch. Tak. Ahoj, ďakujem krásne, ďakujem. O trošku sa očešem, ľudia, prepáčte mi to. Ale musím sa už odčesať. Show us Garfield. Here is Garfield. Ďakujem za ružičku, thank you so much. Ďakujem krásne. Ja na škole taliančinu. Fú. Tak to ti držím palce. Ďakujem za ružičky. Koľko máš rokov? 18 mám. Ľudia, prosím, napíšte mi koľko hodín. How old are you? 18? No, I didn't have braces. Thank you so much. Tebe ukážem tak blok, môj zlatý. A prečo mi tu už ďalší Ronaldo dneska napísal takúto úchylnú poznámku? Kto sa skrýva za účtom Ronaldo? 97, ďakujem krásne. Asi ak budem zvládať, tak dám stream tak do 8, ak nebudem zvládať, tak dám tak do 50. Hi, nice to meet you too. Ďakujem krásne, ďakujem. Drsný mood activated. Ty ma tiež neštví, prosím ťa. In Slovakia. Where are you from? From Slovakia. Čau.
Ahojte. Katinka, come live with me in Los Angeles. To sú také inak ponuky, ľudia. Ďakujem ti, Aleš, ďakujem ti, mačička. Ďakujem ti. Áno, venujem sa modelingu. Som konkrétne z Bratislavy. Ako sa máš? Mám sa dobre, ďakujem za opýtanie. Odkiaľ nohavice, to sú teplaky a sú z Berečky, ale sú kupované asi, že pred 4 alebo 5 rokov dozadu. Ale že vraj písali mi dvaja ľudia, že takéto isté podobné majú v Pepku. Proti tak namyšlená. No čau, bodkár. Čau. 174, meriam. Čo nové? Ďakujem krásne, ďakujem vám. Ďakujem krásne, si veľmi zlatý, ďakujem. No čo je s tebou? Si tu dlho nebol už. Ďakujem krásne. Ako si robíš vlasy? Vieš čo, momentálne nemám nič s vlasmi. Ja som si len v predné vlasy som si dala len, ako sa to povie, natačku. Len natačku a preto ich mám teraz takéto. Ale inak, čo sa týka, snažím sa vôbec ich nekomovať ani nič. Pretože si žena, ktorá je jedinečná. Pred chvíľou si mi písala, že som namyslená, tak neviem. Where are you from? From Slovakia. Ja večer nemám čas väčšinou, hej. Nevadí, no. Atilka tu ešte je. A je tu Atilka. Koľko máš rokov? Mám 18. Mám 18. Povieš dačo, prosím, po maďarsky. Ľudia. Ja neviem po maďarsky. Ďakujem krásne za ružičku, ďakujem. Ja ale neviem, čo mám povedať. Škola vie čo dobre, ale bojím sa, lebo za chvíľku maturitka, formalitka. Ďakujem krásne, ja beriem tabletky na pleť, takže aj preto mám peknú pleť. Takže tak. Herbert, ďakujem ti krásne za gift, ďakujem ti. No, ľudia, pýtate sa ešte nejaké otázočky, lebo... No, tak igen. We gotta see the Garfield pyjamas. Aké to chceš napleť? Vieš, čo to mám všetko predpísané od kožnej lekárky. Aj ty si celkom, no. Môžeme si pleť ruky. Kedy máš fotenie? V sobotu. A ja mám peknú, keď ti dám make-up. To je super, ale ja mám peknú, aj keď nemám make-up. Siastok. Už sa mi tu rozbieha ľudia maďarčinka. Si pekná, ďakujem krásne. Ale teraz máš make-up, ok? A čo akože teraz si dokazuje, že mám make-up? Hovorím ti, že mám peknú pleť, aj keď nemám make-up. Ďakujem za ružičku. It's Slovak language. Hello.